Dvojizbový byt v Nových Zámkoch v tehlovom bytovom dome? No, to znie ako pekná nuda. Iba ak by váš budúci domov nemal výmeru 64 m2 so skvelou dispozíciou, nenachádzal sa rovno pri čarovnom hlavnom námestí v Nových Zámkoch, nemal elektrickú bránu vedúcu do uzavretého areálu súkromného zeleného parku s voľným parkovaním pre vás a vaše návštevy, či pivnicu o dnes už nevydanej výmere takmer 10 m2 a ešte ďalší súkromný úschovný priestor priamo v podkrovnej časti tehlového bytového domu. Tento byt okrem toho, že mu samotná lokalita pridáva na šarme a elegancii, aj v roku 2013 prešiel z iniciatívy súčasnej majiteľky výraznú rekonštrukciou. Výmena elektroinštalácie na novú a zmenená dispozícia. Zanikli mŕtve nevyužité priestory, vytvorila sa špajza s priamym vstupom z kuchyne, pričom je dômyselne skrytá za kuchynskými dverami. Milovníkov varenia a pečenia poteší samostatný a štedrý kuchynský priestor, linka zhotovená na mieru a výhľad do tichého, zeleného vnútronádvoria orientovaného na sever. V kúpeľni vznikol veľký svetlý priestor a pokojne sa v nej pomestíte aj dvaja. Obývací priestor s priamym vstupom z chodby pôsobí pozitívne a doslova láka na prečítanie výbornej knižky, relaxu pri obľúbenom filme či pohostenia svojej rodiny a priateľov pri skvelom jedle. Spálňa dokáže poskytnúť priestor na pokojný spánok, oddych a ešte aj na uloženie množstva oblečenia. A teraz sa pohodlne usaďte a v pokoji si predstavte svoj nový život. Život, ktorý premostí doby minulé so štýlom súčasnosti, a to priamo v centre mesta. Bez aut, za to so zastávkami mestských autobusov, a to doslova naskok. Energia fontárny, kostolíkov či korza, súl historických velikánov, ktoré s nostalgiou spomína na doby, o ktorých my môžeme už len čítať v historických knižkách. Štýlové kaviarne na námestí či v zašitých uličkách, legendárny kiosk, reštaurácie s tradíciou, ale aj moderné štýlové bistrá s jedlom, ktoré poteší všetky smysly. Všetko máte na dosah. Nákupy potravinových zásob a čerstvých plodín budete mať na dosah vďaka vychýrenej tržnici alebo jednoducho zvoľte komfortnejší supermarket v obchodnom dome na námestí. A to už nespomíname každodenné služby ako poštu, paketu, banky, notárov, tlačové a grafické štúdia. Pre milovníkov športov sú tu cyklotrasy, skvelá mestská krytá plaváreň, fitness centrum, už nebudete môcť použiť žiadne výhovorky. A najlepšia časť? Celé centrum vám cez víkendy bude doslova patriť, pretože vy budete rezidentom centra mesta. Tak dovidenia na obhliadke. Budem sa na vás tešiť pri príjemnom občerstvení.